Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Koláče pečené, kde som si pre vás pripravila recept na ovseno-čučoriedkovú tortičku. Čo na to budeme potrebovať? 2 hrnčeky ovsených vločiek, 1,5 decilitra oleja, 500 ml sojového mlieka, 100 g trstinového cukru, 1 čajovú lyžičku strúhanej citrónovej kôry, 3 polievkové lyžice ľanovej múky, 1 až 2 polievkové lyžice ovsenej múky, 2 kávové lyžičky prášku do pečiva, štipku soli. Ďalej korenie, ktoré sa volá Veggie Sweet, obsahuje napríklad agávový sirup, cejlonskú škoricu, pomarančový prášok, zázvor, nové korenie, kardamom, ale ak toto korenie nemáte, nevadí, niečo z jeho zložiek doma určite nájdete a môžete to pridať do cesta. Ďalej potrebujeme 3 decilitrovú fľašu zaváraných čučoriedok, 500 ml sojového jogurtu čučoriedkového, 3 polievkové lyžice chia semienok a 2 polievkové lyžice mrazom sušených malín. A ako budeme postupovať? Ovsené vločky nasypeme do misy. Zalejeme ich sojovým mliekom, ktoré sme nechali zovrieť v kastróliku. Vločky necháme v mlieku napúčať a vychladnúť. Potom ku ním pridáme olej, citrónovú kôru, trstinový cukor, ľanovú múku, veggie korenie sweet a zamiešame. Vmiešame prášok do pečiva spolu s 1 až 2 lyžicami ovsenej múky. Nakoniec do cesta opatrne vmiešame scedené a odkvapkané čučoriedky. Ja som použila vlastnú zaváraninu. Z obchodu bude čučoriedkový kompót možno chutiť inak. Šťavu z čučoriedok som preliala späť do fľaše a odložila do chladničky na ďalšie použitie. Na dno formy na pečenie dáme papier na pečenie. Ja som použila srdcovú formu. Môžete použiť aj menšiu okrúhlu formu s priemerom asi 22 cm. Tak hotové cesto z misy preložíme do formy na pečenie a rozotrieme ju. Dáme piec do rúry predhriatej na 180 stupňov Celzia na 25 až 30 minút. Po upečení ju necháme úplne vychladnúť. Toto cesto je mäkúčké a chutné. Potom zmiešame sojový čučoriedkový jogurt s chia semienkami a natrieme ho na povrch tortičky. Následne celý povrch rovnomerne posypeme rozdrvenými liofilizovanými malinami. Stačí ich jemne drviť prstami. Hotovú tortičku vložíme na 2 až 3 hodiny do chladničky a môžeme krájať. Chutí fantasticky. Ešte niečo o mrazom sušených malinách alebo inom ovoci, inak povedané, je to liofilizované ovocie. Liofilizácia je proces sušenia ovocia mrazom. Ovocie je najskôr prudko zmrazené a následne sušené pri nižšom tlaku, kde sa voda z ovocia mení na paru. Výsledkom sú krehké, ľahúčke, chrumkavé sušené kúsky ovocia.
Vďaka tomuto procesu sa z ovocia odstredí všetká voda a ovocie si zachováva svoju prirodzenú štruktúru, farbu, vôňu, chuť a predovšetkým nutričnú hodnotu, vrátane všetkých vitamínov a minerálov obsiahnutých v čerstvom ovocí. Mrazom sušené ovocie sa vynikajúco hodí na zdobenie, ako môžete vidieť aj na tejto tortičke. Čo sa týka malín, farbivo obsiahnuté v nich patrí medzi najsilnejšie antioxidanty. Čím sítejšej a tmavšej farby sú maliny, tým je to koncentrácia tohto farbiva vyššia. Tak vám ďakujem za pozretie, prípadne za prihlásenie sa na odber, za lajky, komentáre, za zdieľanie. Prajem vám dobrú chuť a dovidenia pri nejakom ďalšom recepte.